Dnes tu máme prvú ligu dráhového golfu, 5. kolo. Takže máme tu 8 účastníkov z celého Slovenska a dohromady nejakých 63 hráčov. Takže účasť je taká vysoká, že to ešte Prievidzi tu nebolo. 8 družstiev z Košíc, Trnavy, Brezna, Prešova a domácej Prievidze súťažilo o body do prvoligovej tabuľky. Prievidžania sú zatiaľ na 5. mieste. Nemáme toľko hráčov, ktorí by chodili aj von hrávať a tak kvalitne ako doma. Domáce ihrisko vždy je výhoda pre toho, ktorý hrá doma. Je veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú presnosť golfistov. Okrem ich kondície a skúseností je dôležitý aj výber loptičky. Podľa počasia, podľa odskoku, podľa kvality, či je lakovaná, nelakovaná, no a tým pádom to je taká alchýmia a vybrať tie správne loptičky na každú jednu dráhu, tak aby človek zahral jednotku a v podstate mal na konci čo najmenej úderov. 18 diamiek, to znamená ideálne 18 bodov. To sa v nedeľu podarilo dosiahnuť iba domácemu hráčovi Marošovi Jagerskému hneď v prvom kole. Vo zvyšných kolách sa mu darilo menej, ale stačilo to na celkové 3. miesto. Hodnotí sa súčet a priemer v 4 kolách. Tam mali vyrovnané výkony druhý Vladimír Pravotiak z Brezna a prvý Michal Maňaská z Trnavského golfového klubu. V hodnotení družstiev boli najlepší Trnavčania, Prievidza skončila 5.